Milí priatelia, no vítajte pri dnešnom strednejšom videu, ktoré sa volá Viktorio na stredu. Dnešné strednejšie video, napriek tomu, že ja sa tu vyhrievam na slnečku aj s mojou chorôbkou, bude o jednom výnimočnom človeku. Mám normálne na srdci povedať, že mladom umelcovi, pretože on nebezpečne dobre vyzerá napriek tomu, že je o 2 roky starší ako ja. Je to Viktor Čiba, slovenský ilustrátor, karikaturista. A ja si myslím, že kľudne sa dá povedať aj maliar, pretože nakreslí čokoľvek. A on vyslovil také malé prianie, že by chcel prísť na farmu, nabrať nové myšlienky, novú inšpiráciu a niečo pekné mi ukázať. Tak som zvedavý, čo si pre nás pripravil. V každom prípade za chvíľku príde, tak ho čakám v tomto krásnom aprílovom počasí. A chcel som vám ešte predtým povedať jednu vec. Sprevádza ma celý život. V Bramaku sme spolu robili meninové pohľadnice pre mojich obchodných partnerov. Boli sme prví na Slovensku, kto s takým niečím prišiel. Dovtedy to nikto nerobil, bolo to pred 25 rokmi. A trvalo to asi 10 rokov, čo sme posielali každý rok vlastne všetkým svojim obchodným partnerom po Slovensku, projektantom, architektom, stavebným firmám a dostavebním pohľadnice, ktoré mi práve tento Viki nakreslil. Práve ten Viki, ktorý mi spravil aj moje prvé logo farmy Etelka, aj moje aktuálne logo farmy Etelka. To vám hneď ukážem. A čo si na ňom veľmi vážim je to, že dokáže nakresliť myšlienku. Vy mu poviete, čo chcete vlastne tým povedať a on to dokáže nakresliť. A v tom je úžasný a fantastický. Takže poďte sa mu pozrieť spolu so mňou na zúbky. Najprv zistíme, čo je to za farmára, aký by bol z neho farmár a potom vám ukáže, čo si pre vás pripravil. Tak poďme na to. Toto je moje prvé logo, ktoré vymyslel Viktor. A toto je moje druhé logo, ktoré vymyslel Viktor. Tak ja tu čakám na Viktória, na veľkého Viktória a zatiaľ sused, kde sa vzal, tu sa vzal, robí zabíjačku. Pozrite sa, dráčko, obalený v mese. Táto sviňa vraj mala 298 kg, takže myslím si, že tu bude zavrtaný v nej ešte celý deň. Ale je to taká len priemyselná zabíjačka, ja to volám, že kúpite sviňu a rozoberete si ju. Žiadna taká tá klasika, že všetky možné výrobky a čistenie a takto. Miestny farmár v Borovciach predal peknú, vyvrhnutú, vyčistenú svinku a dráčku si ju s kamarátom rozdelil na poli. Krásna vysoká slaninka. No. Stehínko. A Josefín, zvedavá. Počujete ten hrom? Od rána tu svieti slnko a keď sa priblížil sám veľký Viktorio, tak sa tu rozpršalo niečo na hranici krúpov a dažďa. A nielen farmár Maťko si pre ňo pripravil zaujímavý program, ale vyzerá to, že príroda rozhodla, že ho šetriť nebude. No poď, Vikinko, poď, my sme na teba pripravení, aj domáci. Poď pekne. Neboj sa dažďa. Autičko si v umývárke umieš. Poď. No čau, Viktorio! Aké pekné počasie si vybral. Ahoj, vitaj. Niečo si hod na seba. Vybereš aj tvoje marketingové oddelenie? Počka. Ideme dnu najprv, dobre? Dobre, jasne. Fandí sa tu hokeju? Fandíme. Dobre. Ideme ju vybrať? Maťka, neboj sa! Ježiš, prepáč. Ahoj. Prepáč, Maťka. Nič, v pohode. Sorry. Neboj sa, poď. Ja sa nebojím, mám som rada. Ne, počasia Ahoj, som myslel, že sa bojí. Čau, ahoj. No, vitajte. Tak Viktorio je už tu.
a netuší vôbec, čo som na ňo prichystal, takže poďte si ho vychutnať spolu so mnou. Čau Vikinko, srdečne ťa vítam. Ahoj Maťko. Ahoj Maťko. Tak ty si vyslovil to prianie, že chceš mentálne sa refreshnúť, prísť na iné myšlienky, nabrať nejakú inšpiráciu a praješ si toto spraviť priamo na farme, tak vítaj na farme Etelka. Vítam, som rád, že som tu opäť po 20 rokoch, tuším, takže skvelé, teším sa. No a poď sa teda pozrieť, že čo som si ja pre teba prichystal. Poď. Tak Viki, tam, kde sa práve pozeráš, sú krásne 3 kopky hnoja. Vidím, paráda. Môžeš si vybrať, ktorá ti je najsympatickejšia, pretože budeš robiť takú tú bežnú činnosť, čo vlastne farmár dennodenne robí, a to upratovanie po svojich zvieratách. Toto, aby si tomu rozumel, sú zbytky po krmoviskách, zhrnuté dokopy. A potrebujem tento hnoj, ja potrebujem všetky 3, ale tvojou úlohou bude len tú jednu, presunúť z toho bodu A do bodu C, tam, kde sú sliepočky. To je moje vlastne tekvicovisko, takže ten hnoj potrebujem tam presťahovať. Tak si vyber nejakú sympatickú kopku, každá, ktorá sa ti páči. Táto prvá sa ti páči najviac. Dobre, idem ti pripraviť pracovné nástroje. Zoznám sa s tvojou kopou. Vikinko, tu máš kôriček, základné pracovné náradie. Sliepočka, dúfam, že ťa netrafím. Tu máš vidly a poprosím ťa, kopa A bude na mieste B. Dobre? Áno, tam. Drž sa, ja si idem robiť svoje. Toto je úplne stvrdnuté. Ale no to je načechrané. Načechrané. Ideš aj ty? Ona ti pomáha, ona ti z tej kopy odjeda. Biologický materiál. Ona mi odjeda. No dobre, tak ale viac si daj, sliepočka. Viac. Dažďovka už ide. Ani nevieš, ako jej robíš radosť. No výborne. No dobre. A do kopca, no výborne. Sem, áno? Áno. No výborne. 1 zo 100. Ak ťa to poteší, tak ja čo mám pred domom terasu, tak vtedy sme tam s dráčkom navozili 1200 fúrikov hliny. Ešte som nemal žiadnu techniku, takže 600 spravil dráčko a 600 ja. Za čas? No tak, sme to robili po víkendoch. Je tak, že nie za On jeden cez deň. týždeň a cez víkendy. Ja som myslel, že v rámci jedného dňa. Hop! Chcel si prísť na iné myšlienky, Áno. nabrať inšpiráciu. Áno. Však ja nič nehovorím. Zatiaľ. Možno v pohode. Drvivá väčšina slovenských sedliakov a farmárov to robí ručne, z tých menších samozrejme. Budem k vám úprimný, prvýkrát v živote pri kydaní hnoja ležím. Ale no, mladému pánovi začína byť teplo. Tak ja neviem, či vy už máte pocit, že som ho dosť vytrápil, ale ja mám pocit, že už som ho docela vytrápil. Lebo ja som mu nepovedal jednu takú veľkú vec Viktoriovi,
že vlastne ja mám na farme jedného veľkého pomocníka, a to môjho Charlieho, a že proste takéto veci ako kydanie hnoja sa tu už dávno nerobí ručne. No ale on chcel prísť na iné myšlienky, tak som si ho chcel vychutnať. No tak poďme sa pozrieť a poďme mu ponúknuť pomoc s Charliem. Čau Vicky! Ahoj Maťko. Jak to ide? Výborne, výborne. Prichádzam na iné myšlienky. Áno? Áno. Nechceš nejako pomôcť, v pohode? Sa ti to takto páči? Cítim sa jak Neptún. No ja som slúbil mojim divákom, že ti prezradím, že máme na to pomocníka, máme jednoduchšie riešenie, ako premiestniť kopu A do bodu B. No, to znie skvelé. Áno? Tak poď sa zoznámiť s pravým farmárskym pomocníkom, poď idem ťa zoznámiť s Charliem. Poď. Tak Vicky, zoznám sa, toto je Charlie. Nazdar Charlie. Charlie ťa tu netrpezlivo čaká, je ochotný ti pomôcť. Takže tu máš kľúče. A nech sa páči, ideš na to. Áno. Vodičak máš. Tak chcel si žiť farmárskym životom, vidli ti zoberiem, vidli už nepotrebuješ. Kľudne nástup. Nech sa to No sú normálne dvere s kľúčkou, hej? Výborne. Malé zaškolenie som ochotný ti dať. Áno. To by bolo fajn. Takže sa posaď. Sedieť, asi sediem tu. Áno. Tu je nejak veľa pedálov. Nastav si sedadielko, tým by si mal začať, aby si mal pocit, že máš správnu diaľku. Myslím, že OK. Dobre. Takže normálne si to kľúčikom naštartuješ ako autičko. A pedál nejaký stlačím teraz? Spojku, áno. Je to manuál, čiže normálne spojku stlačíš. Tak. Upozorním ťa na rozdiely oproti osobnému autu, dobre? Áno. Takže máš dve radiace páky. Tu si volíš prevodovku, tam si volíš prevodový stupeň, hej? Ja som ti dal tú najpomalšiu. Začni si robiť na najpomalšej prevodovke a tam máš 4 rýchlosti. Kľudne môžeš používať 3 a 4, nemusíš 1 a 2. Dobre, so stlačenou spojkou si to môžeš vyskúšať. Počkaj, teraz mi to nevíde provediť. OK, dobre, tu je asi stred M-ko. Teraz 1, 2, Áno. OK, 3, 4. Tak. Radiť vieme. To je dopredu a dozadu? Daj si neutrál. Máš? Mám. Dobre. Táto páčka rozhoduje o tom, či ideš dopredu alebo dozadu. Vždy so stlačenou spojkou, posunieš ju dopredu, ideš dopredu. Máš ju vzadu, ideš dozadu, hej? Okay. Lebo ty keď teraz pustíš spojku, môžeš mať rýchlosti obidve zaradené, tu máš neutrál, nikam neideš. Hej, čiže zarad si kľudne 3. Môžem aj, nemusím mať 1? Nie. Radí sa to pri stojacom traktore. Hej? Teda tam môžeš radiť aj za jazdy. Rozdiel medzi 1 a 3. Rýchlosť, ale... Teraz máš plazivú prevodovku, sú tie rýchlosti strašne malé, hej? Čiže nemá s tým problém. Dobre, OK. Tým, že tu máš neutrál, tam si môžeš zaradiť. Áno. Tak. Tam ten joystick slúži na ovládanie nakladača, tak si to vyskúšaj. K sebe ideš hore. Áno. Dá sa to normálne plynule. No však poď úplne hore. Úplne hore. Čo to dokáže. Áno. Poď dole. Teraz daj si troška hore, aby si videl náklad. Keď budeš spadnúť do boku, tak budeš vyklápať lopatu alebo zaklápať. Aby si vedel. Tak ako máš túto plochu, tak máš aj dno lopaty. Čiže keď máš túto rovnú plochu do kopca, aj dno lopaty ti ide do kopca. Hej? Čiže keď si ju dáš vodorovne, do lopaty máš tiež vodorovne. Tu máš taký signalizátor plus tu máš signalizáciu, vidíš? Keď máš vlastne na tom tiahle, tak keď máš v strede toho oblúčiku, vtedy máš lopatu vodorovne traktorom. Teraz ju mám tak, ako mám. Teraz ju máš presne si v teréne, v sklone, čiže vlastne máš ju vodorovne s terénom, nie vodorovne v skutočnosti.
Hej, ale v smere terénu, lebo traktor je naklonený. Čiže keby si chcel rýpať do vodoroviny, musíš si dať viac dopredu. To už si musíš vypočítať a odhadnúť. Normálne zapneš v hlave kalkulačku, čvak a máš to vypočítané, hej? Chápeš? Dobre. Čo sa týka radenia po jazdu, tak normálne spojka brzda, to máš brzdu, dobre? Predný náhon máš zapnutý. Toto je 3? Nie, to máš obidve, máš brzdy, prednú, zadnú, ale používaš obidve. Oni sú aj spojené. Takto spolu. Áno. A tam máš plyn. To je 3. Tam si pridávaš plyn, plus máš ručný plyn, ale ten teraz nemusíš používať. Dobre? To ešte som. To máš voľbu prevodovky, máš tzv. Plazivú prevodovku, to je na práce pomalej rýchlosti, stredná prevodovka je na prácu v teréne a veľká trojka prevodovka je na presun po ceste. Teraz ma to... Teraz začneš s touto prevodovkou jednotkou, máš ju tam. Dobre? Traktor ti pôjde pomaly, hej, nemusíš nič robiť. Nič iné na prácu s čelným nakladačom a kydanie hnoja nepotrebuješ. No ale úloha je vlastne aká, ja mám nabrať. Áno, mal si ako dieťa doma bager Určite. na pieskovisku, Určite áno. nabereš piesoček, odvezieš ho do bodu B, vyklopíš a vrátiš sa naspäť. Budeš také veľké dieťatko. A potom sa otočí normálne akože predkom stále. Ja by som sa netočil, ja by som cúval. Reverzný chod dopredu, dozadu. Traktor neotáča zbytočne, ale budeš chodiť dopredu, dozadu, či zľava, či sprava, to je na tebe. Idem ti odpratať fúrik a môžeš ísť na to. Dobre? Okay. Choď si zatiaľ nabrať svoju prvú lopatu v živote. Tak, Vickyho prvá lopata v živote. Uvidíme, jak to dá. Máme nejaký problém, ideme vyriešiť. Otázka, že keď idem nakladať, tak mám zaťahovať ručnú? Nie, ručnú nepotrebuješ vôbec. Na ručnú zabudni, máš brzdu nožnú, spoječku a 3 páčky. 4 aj s predným chodom. To dáš. Á, dobre. Dokonca si trúfa byť na zadných, pozrite. OK. Poď. Takto si musíš podobrať. No, tak dobre začal. Vicky, tak dobre si začal. Ja chápem, že si to musí omakať, dáme mu troška času. Ale teraz ho zastavím. Keď ho teraz zastavím, zaťahni si ručnú a poď sa pozrieť, čo si nabral. Zaťahni si ručnú a poď na kontrolu svojej práce. Vikingo, to sa volá, že poloprázdna lopata. Aha. Je neekonomické chodiť s poloprázdnou lopatou, dobre? Toto by som nazval, že ďalší trápny pokus nabrať si hnoj. Nemôžeš mať kolesa v ručne. Hej? To je základ. Musíš mať trakciu, kolesa potrebuješ mať na zemi. Dobre, takže. A ešte. Tak. Ty to inak tuto na čapoch vidíš, že či sa už zapieraš do zeme, alebo či ideš po zemi. Oni majú troška vôľu a sa hýbu, podľa toho to vidíš. Ale mi to príde, že by som mal byť dopredu a nabrať. Jasné, ako dieťatko s tým bagrom v pieskovisku, presne tak. Je to veľmi jednoduché. Ako keď taký portrétik namaluješ, vieš. To asi jednoduchšie. No poď. Otáčky, výkon. Na prvú lyžicu to môžeme uznať.
Čo iná to? Docela to tomu Viktoriovi išlo. Pozrite sa, aká krásna práca po ňom zostala. Ja ako hospodár som spokojný. Vidieť, že má chalan zlaté ruky. No a keďže už ste videli, ako dokáže pracovať s mojím Charliem a akú peknú robotu urobil na poli a na lúke, tak poďme sa pozrieť na tie jeho šikovné ruky, čo dokážu aj iné robiť. No a či sa teda správne refreshol pri našej farvárskej práci a či mu to teda niečo prinieslo v hlave, poriadok a nové myšlienky, tak sa rovno spýtajme, nie? Tak čo, Vicky, ako sa ti to ľúbilo? No, bolo to skvelé a hlavne ma to dalo do prítomnosti, čo je úplne dokonalé, lebo vlastne nemyslel som na nič iné, ani sa na nič iné nedá myslieť pri tom, akurát na to, či tou lyžicou dobre naberám a niečo naberám, tak by sa mi ešte žiadalo mať nejakého pomocníka tam vpredu, ale asi je to o tej praxi, takže a bolo to skvelé, akože Charlie, paráda, rád som ťa spoznal a bolo to výborné. Že súhlasíš, že ako duševný relax je práca s čelným nakladačom super, že? Jednoznačne, odporúčam, nič lepšie. Tak som rád, že sme splnili tvoje predstavy a naplnili ich. A poď nám prosím ťa ukázať, že čo ty robíš vo svojom voľnom čase v práci. OK, tak ideme na to. Poďme na to. No dobre, Vicky, tak sa posaďme, niečo nám porozprávaš. Okay. No nádhera. Dobre, Vicky, tak hovor. No, som karikaturista a vlastne už sa tomu venujem celkom dosť rokov, už neviem koľko. Koľko? No 25 plus hovorím všade, lebo 25 som ešte rátal a viac už asi netreba. Dobre. Okay. Viac ako štvrť storočia sa venuje kresbe Áno, karikatúry. presne tak, už to viac ako štvrť storočia, ani sa to nezdá. No a rozmýšľal som, že čo urobiť také niečo zaujímavé a trošku aj s tou myšlienkou, že aby tu niečo po mne zostalo, keďže už nemáme 20. No a napadlo mi, že vlastne keď sa spojí ten nápad kresliť karikatúry a vlastne niečo, čo ľudia bežne často robia, to znamená, že sadnú a zahrajú si karty, treba z tých žolíkov, takže to spojiť dokopy a že na tie karty dostať naozaj tie naše legendy, že či už sa bavíme o hercoch, o spevákoch, o hokejistoch, a v princípe o politikoch, že všetko sú to vlastne také osobnosti, ktoré niečo dosiahli, aj tí športovci urobili veľké výsledky pre aj Československo, aj pre Slovensko. A že je zaujímavé si ich pripomínať aj týmto spôsobom a nezabudnúť ich vlastne. Takže tie karty vznikli s tým motivom, aby sme na nich nezabudli. A na tých kartách je to vždy taký veľmi príjemný, myslím, formát, že kde si ich vlastne pripomenúť vieme. A cez to, že hráme tie karty, tak si vlastne pozrieme tú kartu a spomenieme si, áno, to je ten herec, ktorý hral v tom filme, alebo ten a ten spevák a podobne a zaspomíname si. A hlavne možno aj staršia generácia, ktorá rada hrá žolíkové karty, alebo však aj šedmové, tak myslím si, že toto je vec, ktorú celkom ocenia a máme na to veľmi dobrú odozvu, takže po tých prvých hercoch a následne spevákoch som teraz urobil vlastne karikatúry hokejistov a najbližšie idem robiť futbalistov, takže postupne by som rád takto na karty dal vlastne legendy, na ktoré nechceme zabudnúť a nemali by sme zabudnúť. Jaromír Jágr. No dobre. Ako sa vieme my, normálni ľudia, dostať k takýmto kartám? Karty predávam cez e-shop Viktorio.sk na Slovensku a vlastne tam je ponuka kariet aj ďalších produktov, ktoré robím, lebo venujeme sa aj tvorbe detských kariet, detských hier a aj detská literatúra tam pomaličky začne pribúdať, takže ten záber je cez kartové hry na zábavnú detskú literatúru a zábavné detské hry. To je vlastne smer, ktorým sa snažíme uberať postupne. A ešte mi prosím ťa prezrať, že ako dlho trvá nakreslenie jednej karikatúry? Žolíkové karty žolíkové karty vlastne tvorí 54 kariet, 54 rôznych kariet, to znamená 54 karikatúr
A tie žolíkové karty mi zhruba trvá nakresliť asi tých 400 hodín približne, tak to už mám nejak nastavené. Všetkých 54, hej? Áno, to znamená jedny žolíkové karty nakresliť so všetkým, čo k tomu patrí. Mi trvá tých zhruba 400 hodín. Čím si začal? Hercami? Prvé karty, ktoré som nakreslil, boli pred 5 rokmi. Vlastne ten nápad vznikol tak, že sa blížili voľby a ja som rozmýšľal, že ako by som mohol mne blízkym spôsobom trošku prispieť k tomu, aby čo najviac ľudí išlo voliť. A urobil som vlastne ten prvý projekt, sa volal Hra o kresla, kde som vlastne dal politikov podľa politických strán a to boli tie prvé karty. Následne o 4 roky neskôr som urobil novú verziu a tak som si to aktualizoval som a vlastne zoskupil som ich tak, aby zase to bolo v tom duchu predvolebných nejakých preferencií, kto s kým a podobne, takže som to tak nejak dal dokopy a povedal som si, že asi pred voľbami to tak nejak vždy urobím v nejakom takom rozumnom množstve, vydám tie karty a ľudia, ktorí si potrebujú, ako sa hovorí, vyložiť karty na stôl a pozrieť sa, komu tam hodia ten výsledný lístok na konci a že im to tak nejak pomôže, tak myslím, že to ocenia. A druhá vec je tá, že zase je to aj v tomto tvare o tej pointe, aby sme na ní nezabudli. Ako si vedel, že bude prezident? Červené eso. No vidíš to? Nejak to tak vyšlo. Bolo to napísané v kartách, vidíte? Áno, karty neklamú. Netvrdím, že s ním súhlasím, ale v kartách to bolo už napísané vtedy. Karty neklamú, jak sa hovorí, tak možno teraz sa to ukázalo. A ďalší ten motív tých kariet je aj ten, že ako sa hovorí, že naše tromfy sú vždy v našich rukách, alebo všetky tromfy sú v našich rukách, tak myslím, že toto tiež platí u tých politikov duplovanie, koho si tam zvolí. No jeda, žaluďový tús. A toto je čo za kartu, prosím ťa, že on má všetky farby? No, to je navyše karta? To je bonusová? Alebo... Áno, je to kvázi bonusová karta a je zrejme, že je to karta, ktorú ťažko priradiť do nejakej inej farebnej skupinky, pretože to tak nejak vyšlo tentokrát, že asi s dotyčným pánom nie veľmi chcel ísť niekto do nejakej partie, tak som si to nakoniec vymyslel tak, že ho urobím ako 33. kartu a keď niekto má tú vôľu si ho za niekoho s niekým vymeniť, tak to samozrejme možné je. Čiže on je 33. Áno, je to 33. karta. Super. V každom prípade málo kto to vie, ale tento pán chodil na farmu Etelku, kým sa stal politikom. Skvelé. Ten tu vyrástol. Len ma teraz nezlinčujte za to. A Kanastový upgrade, to je aj mečiar. Áno, to znamená, že pri tých legendách, preto sú to aj legendy. Ale mám tu hokejistu. Pri tých legendách, to je len bonusová karta. Aha. Pri tých legendách vždy ide o to, že začínam pri tých najstarších, takže či už ide o politikov, hercov alebo spevákov, tak vždy sa snažím ísť do takej nejakej kategórie alebo vekovej skupiny, ktorú si tak nejak ešte súčasníci dokážu pamätať, či už z tých filmov alebo aj z televízie, odkiaľkoľvek, podľa toho, ktoré karty ide. A tak sa potom spätne vraciam ako do súčasnosti. A plán je ten, že postupne v ďalších rokoch tie karty upgradeovať a doplniť tam vlastne mladšie osobnosti, či už spevu, alebo hercov, alebo aj tých politikov. Táto tabuľka nič pri Ficovi symbolizuje jeho vyjadrenie, že na východe nič není? Áno, pri tých politikoch je to trošku aj o tom, že niektoré tie hlášky, ktoré sú pamätné, alebo ktoré ich veľmi vystihujú, tak som si tam samozrejme dovolil dať, aby nám to pripomenulo trošku viac aj to, čo povedali alebo urobili. Lebo ako sa hovorí, Slováci veľmi rýchlo zabúdame, tak aj na to sú možno tie karty dobré, že si vieme cez tie karty pripomenúť. No dobre, mne sa to páči. Ideme si zahrať, ne? Jasné. Poďme si dať partičku.
Chlapci, dneska vás nabíjam. Sakra. Dobre, gratulujem. Odveta. Slovensko! Slovensko! Bráme! Fandíme! Fandíme Slovensku! Slovensko!